Kniže, pamätanie na smrť vyvoláva úsilie nepriateľa duší na odvrátenie človeka od sústredenia na spásu duše? Svätý Izak Siersky zrejme cíti potrebu upresniť, čo pod touto spomienkou na smrť presne myslí. Toto upresnenie je dôležité. Ak človek povrchne príjme nejakú duchovnú radu, môže dôjsť k vnútornému uspokojeniu, hoci toto dobré hnutie sa len letmo dotklo srdca. Pod pamätaním nad smrť svätý Izak Siersky myslí plnosť aktivity, ktorú vyvoláva. Pevné ukotvenie tejto myšlienky a časté uvažovanie nad jej posolstvom privádza človeka do stavu takmer nepretržitého úžasu. Kto sa ho zmocní, nebude už hľadajúco nazerať na svet ani lipnúť k svojmu telu. Ako veľmi je táto myšlienka vzdialená od uvažovania človeka v súčasnosti? Možno, že to spôsobil aj výrazný pokrok v medicíne, ktorý výrazne predlžuje dĺžku ľudského života a zmierňuje ťažkosti, ktoré prirodzene prichádzajú vekom. Dáva to priestor na mnohé činnosti, ktoré rozptýľujú pozornosť človeka a vedú ho k mnohým aktivitám, ktoré by sme mohli nazvať užívaním si života. Bolo by ľahko vymenovať aj mnohé iné dôvody, ktoré spôsobujú, že myšlienka na smrť sa nemôže ukotviť v srdci človeka takým spôsobom, aby spustila tú plnosť duchovných hnutí, ktoré človeka vedú od nazerania na svet k nazeraniu na Boha a večnosť. Človek len ťažko dôjde k stavu nepretržitého úžasu nad životom, ktorý ho očakáva po telesnej smrti. Keď svätý Ignác Briančaninov hovorí o pamätaní na smrť ako o Božom dare, tak nám pomáha lepšie pochopiť upresnenie svätého Izaka Sírskeho. Hovorí, milovník hriechu je ďaleko od tohto duchovného daru. Dokonca ani nad hrobom neprestáva utišovať svoje hriešne túžby, nikdy nemysliac na smrť, dokonca aj keď sa mu vyškiera do tváre. Naopak, služobník Krista pamätá na rakvu, ktorá ho očakáva, ale i v tých najveľkolepejších palácoch vylieva spásonosné slzy kvôli svojej duši.